No, takže super. Áno, tak potlačíš koaxel butlmi, ono ten výkon trošku je pomôcť. Ideš 55 pred oslovovačom bez preampu, ideš tak 5-2. Jasne, ja mám teraz 50 W a zo strany to vyskúšam znížiť na 25, či ma pobereš, ale to by si asi mal. Vyskúšam to. Ja to skúsim z tej druhého rádia, tam mám iba 20 W, že ako to pôjde. Jasne, a teraz ma bereš, 25 W mám teraz? Áno, jasné, prechádzaš 54. Jasne, super, no tak to je pekné, paráda. Dobre, prečo sa na druhé rádio? Jasné. Prechádza, že je to teraz slabšie, je to teraz za 4. Áno, je to od teba slabšie, tak koľko 20 W. Jasne, ja mám teraz 25 W, nemám 50, takže je to paráda, super. No, tá 84 sedmička je trošku citlivejšia, to je počuť aj na zrozumiteľnosti. Tam cez to rádio to je tak za 4 a